Že ten problém je daleko väčší a zamotanejší, ako sa z tých televíznych správ zdá. Stretli sme strašne veľa zaujímavých ľudí v tých osadách. Oni nám rozprávali svoje príbehy a vlastne z tých príbehov je zostavený ten film. Skoro každá z tých postav má reálny predobraz v skutočnom živote. Aj ten úžerník, aj to dievča, ktoré predali, aj ten chlapec. Koncom 20. rokov bolo v Československu, ktoré malo vtedy povesť demokratického štátu, boli prijaté zákony, ktoré silne diskriminovali Rómov a boli tak silne diskriminačné, že vlastne pripomínajú tie protižidovské zákony, teda silné sektárstvo. V tej rómskej osade, kde sme točili, že 2000 ľudí a tá rómska osada je veľmi sociálne štruktúrovaná. Rozpráva ľudský príbeh človeka, ktorý sa narodil do veľmi zlého sociálneho prostredia, a jednak trochu pripomenúť tú rómsku kultúru. Chceli sme, aby ten film bol v rómštine. Tak, gitano, gypsy, cigoner. In Romanes exist Roma. If I want to say I am Roma in Romanes language, I will say me siom Rom. Me siom Romni.